V tejto chvíli vstupujem do výstavy Aldo Rossi v hlavnej budove Slovenského národného múzea a bude ma ňou sprevádzať pani Monika Bočková. Dobrý deň. Áno, dobrý deň. Ja by som seba predstavila. Som architektka, momentálne som doktorantka na fakulte architektúry a teda rada vás touto výstavou prevediem. Myslieť pozitívne po mesiacoch pandémie nie je ľahké. Som Martina a aj napriek náročnému obdobiu sa teším na budúcnosť. Spolu so mnou aj väčšina Slovákov. Viete prečo? Lebo sebadôvera a optimizmus pozitívne ovplyvňujú našu budúcnosť. Už zajtra sme o krok bližšie k porazeniu vírusu, k vysnívanému bývaniu alebo ku šťastnej rodine. A nasledujeme svoje sny. Aj Slovenská sporiteľňa pomáha našej krajine tvoriť budúcnosť, na ktorú sa môžeme tešiť všetci. Zistite viac na budúcnosť.sk. V prvej miestnosti vidíme taký veľký panel Aldo Rossi, kresby a projekty. Poďme si najprv povedať, kto alebo čo je Aldo Rossi a prečo je to zaujímavé na výstavu v Slovenskom národnom múzeu. Takže Aldo Rossi bol veľmi významný a výnimočný architekt taliansky, ale teda mal aj veľmi široký svetový dosah. Bol aktívny hlavne v druhej polovici 20. storočia. A táto výstava je výnimočná tým, že vznikla vlastne v spolupráci s talianským inštitútom a talianským ministerstvom. A vlastne poprvýkrát môžu návštevníci vidieť originálne skice, náčrty, kresby, grafiky tohto talianského architekta. Aldo Rossi nebol len architektom, ale ako si povieme aj ďalej, tak bol to významný teoretik, venoval sa témam mesta a urbanizmu a neskôr sa venoval aj dizajnu produktovému a vďaka svojej manželke, ktorá je doteraz slavná talianská herečka, mal veľmi blízko aj k divadlu a k scenografii. No keď sa poobzerám okolo seba na tejto výstave, tak nevidím nejaké, povedzme to tak, že architektonické štruktúry, teda nejaké, ja neviem, modely, budov a podobné veci, čo by som asi na výstave od nejakého architekta čakal, ale vidím práve obrazy. Teda poďme sa na ne pozrieť konkrétne a povedzme si, že prečo sa pozeráme na... To sú obrazy, malby, kresby, ako to nazvať? Áno, toto sú podľa mňa také možno dve línie, ktoré môžu byť zaujímavé pre návštevníkov tejto výstavy. Jednak to je teda téma pre architektov, ľudí, ktorých fascinuje architektúra a poznajú možno Rossiho projekty a chcú si takto pozrieť skice, ktoré predchádzali tým projektom. A taká druhá línia je možno aj pre ľudí, ktorí nemajú až taký prehľad v architektúre a vnímajú tieto vystavené diela vlastne ako obrazy, pretože áno, ako hovoríte, tak tieto vystavené práce sú veľmi zaujímavé práve z toho výtvarného hľadiska. Tak prvé, čo tu vidím také veľké, to sa mi aj ťažko opisuje, to je nejaká kresba, ale veľmi pokročilá, je tam mesto, je tam nejaký amfiteáter alebo nejaké sochy, osoby, rôzne geometrické útvary, čo to je? Áno, to, na čo sa pozrieme, je obraz, ktorý sa volá Cheetah Analogica a bol prvýkrát vystavený na Benátskom bienále a je situovaný priamo v tej hlavnej miestnosti výstavy, takže možno pri ňom si môžeme aj povedať vlastne nejaké hlavné myšlienky Rossiho tvorby. A musíme sa ale trošku vrátiť aj v histórii, aby sme pochopili vlastne, v čom spočíval Rossi a celé architektonické hnutie La Tendenza, ktorého bol súčasťou. Prakticky tá architektúra v 50. rokoch a hlavne teda urbanizmus miest bol poznačený vojnou a teda bola celosvetová debata o tom, ako mesta stavať, ako ich rekonštruovať. A vlastne v tej dobe ešte sa uplatňovala, a teda aj neskôr veľmi prežívala taká doktrína funkcionalistického mesta, ktoré vlastne započali architekti na Medzinárodnom kongresu modernej architektúry, slavnou Atenskou chartou, kde vlastne formulovali, ako by malo moderné mesto pre moderného človeka vyzerať a vlastne definovali nejaké základné zóny mesta a tým boli bývanie, práca, rekreácia a tieto zóny mali byť poprepájané čo najefektívnejšou dopravou. Takže oni nemali byť spolu, že človek má bývať tam, kde pracuje, ale má vlastne dochádzať do inej časti mesta za prácou? Presne tak a to je to, čo veľmi dobre poznáme aj z našich miest a teda hlavne z tých častí, ktoré sa stávali v druhej polovici 20. storočia. A tak ako teda funkcionalisti aj vo svojej architektúre, tak aj v mestách vlastne razili úplne nejaké odprostenie sa
od histórie, od nejakých historizujúcich vecí a naozaj to bolo sústredené na čo najväčšiu efektivitu, aby veci plnili účel, aby plnili funkciu. A tak ako to býva v architektúre, alebo vlastne teda aj vo všetkých iných smeroch, tak vždy, keď je nejaký dominantný, radikálny trend, nejaká myšlienka, tak sa potom formulujú aj nejaké názory, ktoré jej oponujú. A prvé súčasťou tejto opozície bol Aldo Rossi a teda skupina La Tendenza, ktorá vlastne od 50. a potom aj v 60. 70. rokoch hovorila, že to možno nie je tak celkom pravda, že máme úplne zabudnúť na akúkoľvek históriu mesta a že možno, že tie historické jadrá miest nie sú také zlé a netreba ich zbúrať a netreba mesta budovať takýmto veľmi účelovým spôsobom. A teda preto aj to, na čo sa teraz pozeráme, je vlastne Rossiho prístup k tomu, ako sa dá mesto vnímať. Mesto je podľa neho zložené z rôznych fragmentov, ktoré sú jednak fragmenty histórie. Tuto na tom obraze je naozaj veľa fragmentov rôznych. Ale okrem samotnej histórie mesta sú to aj veľmi nejaké osobné spomienky nás ako ľudí, ako architektov. A teda to mesto je pre neho oveľa vrstevnatejšie, oveľa komplexnejšie, než bolo teda v myšlienkach funkcionalistického urbanizmu. A tu sú aj nejaké tie historické prvky, taká nejaká antická postava alebo socha, alebo čo to je. A zároveň v pozadí sú ako keby mapy. Vyzerá to ako nejaká architektonická mapa, ako sa to dá povedať správne? To, na čo sa pozeráme, sa veľmi ťažko opisuje. Je to koláž naozaj viacerých aj Rossiho realizovaných projektov, starých map miest. Vidíme tu naozaj útržky amfiteátrov, ktoré sú kombinované vlastne s typickou štruktúrou mestského jadra. Takže naozaj spleť rôznych výjavov. Celé to pekné, nie je to len nejaká geometrická štruktúra na mape, ako keby si niekto pozrie na, ja neviem, katastri mapu. Toto má tie prvky, ale je to pekné. Prichádzame k niečomu výrazne farebnejšiemu, to je nejaká červená budova na takom tmavšom nejakom pozadí, tiež je taká navrstvená. A idem sa pozrieť, čo to vlastne je. To je kompozícia s modernským cintorínom a svetcom z roku 1979. A ten svetec, to je toto, taká ruka, je ťažšie si ju všimnúť. Je to opäť nejaká výtvarná grafika, kde Rossi komponuje viaceré svoje realizované projekty. Tá hlavná červená hmota, teda je to objekt, ktorý je realizovaný, je to vlastne dostavba cintorína v Modene. Ale zase to vyzerá celé ako obraz, ako maľba. Ono to vlastne je olej na plátne, to nie je nejaký nákres architekta, nejaký obyčajný, ktorý by robil každý architekt. Presne tak, je to podľa mňa práve súčasť toho jeho premýšľania nad priestorom a nad architektúrou, že nepotrebuje sa vyjadrovať len cez nejaké suché pôdorysy, rezy, ale naopak ako komponujete svoje myšlienky do takýchto vyslovene obrazov. A teda vidíme tu viaceré jeho realizované práce. Vzadu je Teatro del Mondo, ktoré bolo zhotovené v Benátkach. Tá červená hmota teda v strede je dostavba cintorína. Tento objekt bol dom mŕtvych. Je to prázdna štruktúra v strede cintorína, ktorá vlastne nemá akoby žiadnu funkciu a tým sa opäť dostávame k tej kritike funkcionalizmu, kedy Rossi tvrdí, že nie všetko v architektúre potrebuje mať svoje odôvodnenie a svoju funkciu, pretože máme historické monumenty, sú miesta ako cintoríny, ktoré v nás majú vyvolávať nejakú emóciu a nemusia vždy len slúžiť niečomu konkrétnemu. Takže táto výstava celá je takáto, že sú to vlastne maľby nejakých budov, ktoré si Rossi predstavoval alebo reálne aj postavil? Áno, je to v podstate rozdelené do takých troch častí. My sa teraz nachádzame v tej úvodnej sále, potom nadväzuje sála, kde sú vystavené jeho práce, hlavne z 90. rokov. Poďme do nej rovno. Ale teda pýtali ste sa na to, že či sú to všetko realizované projekty alebo nie. Niektoré sú jeho príspevkami do architektonických súťaží, ktoré niekedy vyhral, niekedy nevyhral. A iné sú práve aj zrealizované práce. Ale v podstate... Takže postavené budovy, ktoré on predtým najprv takto namaloval.
Presne tak, a práve tieto skice zachytávajú ten proces tvorby, kedy možno architekt, tak ako aj dnes to stále robia architekti, že na každom pracovnom stole podľa mňa ešte nájdete rolku pauzaku a fixky a ceruzky, tak práve mnohé z týchto skic pravdepodobne vznikli veľmi spontánne. Možno Rossi práve vtedy telefonoval alebo fajčil cigaretu, niečo si predstavoval a popri tom dotváral tie svoje kompozície. Ono to aj tak vyzerá, táto, čo je teraz pred nami, vyzerá tak divoko, tak farebne, tak ako keby to boli viaceré ulice v jednom obraze alebo v jednej skici? Nachádzame sa, myslím, pri skici, ktorá sa volá Sine Ticelo. A naozaj, tak ako ste povedali, sú tu fragmenty jeho realizovaných budov, sú tu potom časti nejakej historickej architektúry, v ktorej bol on veľmi podkutý a teda veľmi dobre sa vyznal v teórii architektúry. Je tu nejaká kostra nejakého zvieraťa na tom obrázku tiež? Áno, takisto sa tam nachádza vlastne nejaká červená langusta, homár. Vedľa toho je kávovar, takže je to naozaj spleť rôznych vecí a dole máme k tomu aj poznámky od autora, kde si vlastne len zrejme veľmi rýchlo pre seba značil, čo ktorá časť znamená pre ňo. Čo ktorá časť znamená? Čo znamená ten kávovar napríklad? Tak pod číslom 7 čítame Cafeteria di Produzione Anonima, takže zrejme nejaký kávovar, ktorý ho zaujal. A neskôr si aj teda ukážeme, alebo teda povieme o kávovaroch, ktoré sám Rossi navrhoval ako dizajner. Bo tu keď sa pozriem na druhú stranu tej výstavy, tak tam vidím veľké dva kávovary, také v, by som povedala, že ľudskej veľkosti. Poďme sa k ním prejsť a povedzme si o nich, čo to je, prečo sú tu. Či sú to práve tie, ktoré on navrhol ako architekt? Kávovary? Presne tak, pretože ako sme si spomenuli v úvode, tak bol veľmi všestranná a tvorivá osobnosť a naozaj potom už v istej fáze svojej kariéry nadviazal aj spoluprácu s Albertom Alessim ako producentom užitkového dizajnu a navrhol práve tieto kávovary. Jeden sa nazýva La Cupola, to je ten vlastne s kupolovitým vrchom. A on tak aj vyzerá, má takú guličku na vrchu. A druhý sa tiež veľmi príznačne nazýva Lakonika, takže ten, ktorý má na vrchu konus. Tak je to taký kúžel, tiež s takou gulou na vrchu. To sú tie kávovary aj nakreslené, čiže presne takto postupoval, že on si to najprv v podstate takto naskicoval a potom to vlastne čo dal tomu dizajnerovi interiérovému, či... Ako správny architekt, dizajner, tak naozaj veľa skicoval, hľadal tú formu toho objektu a myslím, že bol schopný zhotoviť aj priamo už tie technické detaily, aby to mohol ísť do výroby. Teraz stojíme pred skicami budov, takých už naozaj na ulici. Vyzerá to ako také historické budovy. Mne to pripomína Amsterdam, trochu také vysoké, úzke budovy s takými bielými oknami, veľmi laicky povedané, ale je to Amsterdam alebo je to niečo iné? Nie je to Amsterdam, nachádzame sa pomyselne v Berlíne pri bloku na Schützenstraße. Toto bolo reálny projekt, na ktorom Rossi pracoval a teda aj sa tento projekt zrealizoval. Takže reálne to stojí, tieto budovy? Áno, naozaj to stojí, môžete sa tam ísť pozrieť. Tento projekt je zaujímavý tým, že práve ten spomínaný blok na Schützenstraße bol vlastne kvôli teda Berlínskemu múru oddelený od tej živej ulice a vlastne bol tam taký nejaký vágny terén a keď sa potom uvažoval nad tým, ako ho zastavať, tak Rossi práve zhotovil tento návrh, kedy ten blok rozdelil na veľmi malé parcely a vytvoril tam ako keby samostatné domčeky, ktoré ale sú možno nejakým spôsobom poprepájané, čiže je to jeden celý komplexný návrh, ale práve je to rozdrobené na takéto menšie hmoty, čím sa opäť vraciame vlastne k tým jeho úvahám o histórii mesta, o tom, že čo všetko nám môže historické mesto evokovať, z čoho všetkého sa dá čerpať a vlastne každá tá fasáda jednotlivých domčekov je tiež poňatá v zmysle inšpirácie práve z tradičného mesta 19. storočia. Práve preto asi ten Amsterdam mi to pripomenulo. No,
To, čo vidíme na obrázku, je také farebné aj v realite? Je to také zeleno, červeno, oranžové aj v skutočnosti? Áno, je. Je to práve jeden z takých znakov Rossiho tvorby, že veľmi teda intenzívne používal farebnosť a práve v kombinácii s takými tými motívmi prevzatými z nejakej architektúry, ktorá je nám známa z iných období, tak to naozaj vytváralo takéto pôsobivé fasády. Celkovo potom tento prístup sa rozvinul ďalej v Amerike v 80. rokoch do hnutia postmoderny. Tá neskôr prišla aj ku nám na Slovensko, už v takej manieristickejšej podobe, ale práve toto sú nejaké také základy vlastne toho uvažovania o tom, ako narábať s fragmentami historického mesta. Toto je čo na tom obrázku? To je taká ako keby brána, nad ktorou je dom. Sa pozerám, že to je z roku 1993 na tej kresbe. Je to také červené. Áno, teda ak čítame popisok, tak je to projekt polifunkčného obytného komplexu. Keďže je to označené s názvom projekt, tak to znamená, že toto dielo sa nerealizovalo. To je možno taká pomocka pre návštevníkov, že keď na začiatku teda stojí slovo projekt, tak je to niečo, čo zostalo iba v rámci úvah a nebolo postavené. A už sa to asi ani nikdy nepostaví, predpokladám. Už nie. Niektoré Rossiho stavby, ktoré zostali nedokončené, tak ešte stále sa uvažuje s tým, že by sa zhotovili v tej plnej miere, ako bolo navrhnuté. To bol napríklad ten cintorín v Modene. Ten nestojí reálne? Z neho stojí reálne asi tak polovica toho, čo on uvažoval. A teda naďalej sa rozprával o tom, že by sa mohla dostavať aj tá druhá časť. Teraz prichádzame k takému obrázku, ktorý, by som povedal, nezapadá do tých ostatných, lebo sa zrazu pozeráme na pláž, na more, dokonca tu nakreslená nejaká veľryba pri majáku lode. A do toho je v druhej časti toho obrazu plán pláže, taký naozaj narysovaný plán pláže. Áno, celkom správne ste to prečítali. Je to vlastne morské múzeum v Galícii, ktoré Rossi navrhol aj zhotovil. A práve teda, čo je na tom zaujímavé, je, ako bol vlastne schopný poňať viaceré roviny nejakého zobrazenia do jedného celku. Takže hore sa pozeráme vlastne na pôdorys, ale teda vidíme tam zhora pláž aj s navrhovaným tým komplexom múzea. Pod ním je vlastne nejaká priestorová perspektíva, spolu aj s akousi výletnou loďou a čajkami. A úplne dole je vlastne pohľad na fasádu, alebo taký čelný, rozvinutý pohľad na celú tú štruktúru. Takže sú to tri pohľady na to isté, len teda z úplne iného uhla pohľadu na jednom obraze, ktorý nakreslil ten architekt. Presne tak, a tento princíp sa opakuje aj v niektorých iných skiciach a náčrtoch, ktoré tu môžu návštevníci vidieť, že kombinácia vlastne rôznych uhlov pohľadu na to jedno dielo. Všetky tie budovy, ktoré Rossi naozaj postavil, stoja v Európe? Nie všetky, a veľká časť sa nachádza prirodzene v Taliansku. Potom ďalšie sú, ako sme si už spomínali, Nemecko, ďalšie Istanbul, ale naozaj prekročil aj kontinent tým, že má jednu realizáciu v Japonsku a ďalšiu v New Yorku, v Spojených štátoch. Čo postavil napríklad v New Yorku? V New Yorku postavil budovu, ktorá sa nazýva Scholastica a nachádza sa v štvrti Soho. A opäť tam môžeme presne čítať na fasáde ten princíp úplne nejakého základného racionálneho členenia historickej budovy, ktorý je ale prevedený v úplne súčasných materiáloch s farebnosťou. Takže znova ten jeho apel na nejaké spomienky a emócie toho človeka okolo idúceho, ktorému má architektúra niečo evokovať. Ideme okolo ďalších veľkých nákresov budov, ktoré sú teda v Berlíne podľa toho, čo je tu napísané, na Friedrichstrasse. Teraz sa pozerám na štúdiu továrne v Sovietskom zväze z roku 1988. To je naozaj taký obraz, ktorý kričí, lebo je to na žltom pozadí. Ale tá továreň vyzerá tak obyčajne, môjim laickým pohľadom na architektúru. Čo je na tom zaujímavé? No nemyslím si, že je obyčajná. Teda určite tam je veľký dôraz na kompozíciu toho objektu. Je to členené na nejaké časti, vystupujú tam z toho opäť nejaké červené objemy, pravdepodobne možno schodíska alebo nejakého iného zázemia. Takže myslím, že taká obyčajná továreň vyzerá inak ako táto.
A tu sme sa dostali práve k jednému projektu, ktorý sme si spomínali. A teda bol to hotel v japonskej Fukuoke. A toto je realizované dielo, a je to pomerne rozsiahla, objemná stavba. A to je na ktorom obrázku? Na tomto, či na všetkých troch? Sú to všetky tieto tri, ktoré sú pred nami, len vlastne je to zobrazené opäť z rôznych uhlov pohľadu. Na tomto takom veľmi pekne komponovanom, tak to je vlastne perspektívny pohľad a kombinácia teda čelného pohľadu na nejaký detail fasády. Takže znova je tam nejaké kombinovanie stĺpov historických, ale zároveň tam sú nejaké ocelové preklady. Čiže je to taká zmes aj európskeho, možno aj niečoho azijského, historického a teda je to situované v Japonsku. Keď ešte tieto druhé dva, tak to sú už nejakého skicky aj z nejakého možno procesu výstavby alebo neskôr, keď to bolo zhotovené. A to, na čo sa pozeráme, sú všetko vlastne nákresy, skice, možno v niektorých prípadoch sú to aj malby, ale vieme, či to korešponduje s realitou, či tak to naozaj je v skutočnej realite, či tá budova vyzerá tak, ako je to na tomto ľavom obrázku, alebo ako je to na tom pravom obrázku? Väčšina tých projektov bola zrealizovaná práve tak, ako Rossi zamýšľal, takže naozaj to, čo tu vidíte, čo sa vám možno zdá byť nejaké divoké alebo premrštené, tak tie stavby naozaj tak aj v realite vyzerajú. Jedné tie odchýlky, ktoré sme si hovorili, tak sú možno pri tých realizáciách, ktoré neboli dostávané v plnom rozsahu. Táto výstava, ono, je to pre bežného človeka, ktorý nevie nič o architektúre? Môže sa sem prísť pozrieť ktokoľvek, ktorý vôbec nikdy nepočul o tom, kto je to Aldo Rossi, alebo je to naozaj tak úzko zamerané na človeka, ktorý rozumie tomu, čo je skica, čo je realita tej budovy, ktorá je už postavená? Ja si myslím, že akýkoľvek návštevník si tu môže nájsť niečo svoje, nemusí do detailu rozumieť architektúre, nemusí rozumieť teórii a histórii alebo práve tým nejakým jeho myšlienkovým procesom, ale môže sa na to pozerať naozaj ako na výtvarné diela, možno tam hľadať niečo, čo práve preňho tie jednotlivé fragmenty, ktoré tam nachádza, predstavuje. Dokedy je tu táto výstava? Táto výstava bola otvorená 25. júna a potrvá do 5. decembra.